sezóne 1983-84 sa Dukla po jednoročnej prestávke vrátila medzi československú elitu. Vtedy garmátnym hokejistom, ktorých viedol trenérsky tandem Julius Černický, Branislav Šajban, narukoval aj martinský rodák Otto Haščák. Robustný center upútal veľkým prehľadom v hre. Zároveň si uvedomoval, že k tomu ešte treba niečo pridať. Celkový hokejový, svetový hokejový trend sa uberá tou agresivitou, takže keď budeme chcieť uspieť na tomto hokejovom trende svetovom, tak sa budeme musieť prispôsobiť. Takže budete agresívni aj vy? No tak agresívny nie, ale tvrdý určite. Po príchode Vladimíra Rúžičku, v tom čase československého reprezentanta, ktorý si prišiel do Trenčína odkrútiť vojenčinu, prudko stúpla aj Otova výkonnosť. V lige podával vynikajúce výkony a zásoboval spoluhráčov gólovými prihrávkami. Sám síce nebol vyhlásený kanonier, ale keď na to prišlo, vedel tvrdo vystreliť. Presvedčili sa o tom súperi na majstrovstvách sveta 1989 i 1990, z ktorých si Otto doviezol strieborné medaily. Dukla Trenčín mala v tom období blízko k zisku federálneho titulu, ale dvakrát stroskotala vo finále play-off. V 89. v sérii s Pardubicami a o rok neskôr, keď nestačila na pražskú Spartu. Otto Haščák potom na 6 sezón zmizol z domácich ligových kozísk, lebo v kariére pokračoval v zahraničí. Ale keď bolo treba, Slovensku vždy pomohol. V roku 1994 ho fanúšikovia oslavovali ako národného hrdinu. Dvoma gólmi zariadil postup Slovenska z C kategórie majstrovstiev sveta. Prišiel v pravý čas, pred posledným zápasom našich, v ktorom sme museli zdolať Bielorusko. A práve Otovou zásluhou sa to podarilo. O rok neskôr ako kapitán tímu zdvihol aj trofej pre víťaza B skupiny majstrovstiev sveta 1995. Slovensko postúpilo medzi svetovú elitu. V nasledujúcej sezóne prišiel pomôcť aj Dukle a jeho 16 bodov v play-off dotiahlo Trenčín k druhému miestu v lige. Po ďalších dvoch sezónach v zahraničí sa opäť vrátil. Svoje skúsenosti zúročil nielen na ľade, ale aj mimo neho, lebo rok zastával post viceprezidenta klubu. V sezóne 2000-2001 sa vrátil z pomyselného hráčskeho dôchodku a znovu naskočil na ľad. Výsledkom bolo druhé miesto v extralíge. Otto Haščák sa zaradil medzi veľké postavy trenčianskeho, slovenského i československého hokeja. Jeho hra a vodcovské schopnosti priniesli fanúšikom mnoho skvelých zážitkov a radosti z víťazstiev.